Je sais pas où est-ce, madame. Ešte nie sme v službe. Filip. Pani doktorka Vargová, budeme si musieť určiť prísnejšie pravidlá. No ale stále sme sa nedohodli, ako, teda či im to vôbec povieme. No, ja si myslím, že sme sa dohodli. No nie, pretože niekto sa nevedel sústrediť. A čuduje sa mi? Dobre, prestaň, už je ráno, ideme do roboty, takže aký je plán? A potrebujeme nejaký plán. Dobré ránko všetkým. Dobré ránko. Dobré ránko. Ale nie, ja neverím vlastným očiam, doktor Balog. Toto by sa dalo považovať za závažné porušenie interných nariadení. A? Ešte nie sme v službe. Až teraz. A o čo tu ide? Ako v každom dobrom seriáli, valika o lásku. No, ide tu o to, že doktorka Vargová a ja tvoríme pár. Počkaj, to ale pár? Nie. Ja. No, konečne. A v rámci zachovania pracovnej morálky a neporušovania miestnych nariadení sme v práci iba kolegovia. Tak, to si pozrie. Poprosím o to, aby vám vybavil výnimku. Nie, nebude treba tých pár hodín, naozaj vieme byť profesionálni. Vážne, to neverím. Pani riaditeľka, sučkaučka, viete o tom, že títo dvaja závažne porušujú vaše interné pravidlá? Na to som si už zvykla. Čože? A vy im na to nič nepoviete? Ja mám momentálne trochu iné starosti. Aha, mimochodom. Áno. Dnes mám stretnutie s podpredsedom správnej rady. Chodí s Henrichom Bernátom na golf. Tak dúfam, že nám poskytne nejaké náhrávky. OK. No a dovolil som si na to vziať aj dovolenku. Dúfam, že mi to podpíšete. Samozrejme. Ďakujem veľmi. Ukážte. Páči sa. Prosím.